Poslanci Nového mesta nad Váhom ešte na aprílovom 3. riadnom zasadnutí v tomto volebnom období odsúhlasili dodatok všeobecne záväzného nariadenia o dočasnom parkovaní motorových vozidiel na miestnych komunikáciách na území mesta. Jeho platnosť nadobudla účinnosť od 1. júla. Zmeny sa týkajú parkovísk na ulici Hviezdoslavovej, Vajseho, Komenského a Hurbanovej. Milé novomešťanky, novomešťania, takže 1.7. nadobudá platnosť a účinnosť dodatok číslo 1 všeobecne záväzného nariadenia o dočasnom parkovaní na miestnych komunikáciách. Zmeny dôležité, poplatok parkovací sa mení zo 40 centov na 50 za hodinu, to je to negatívum. Zmeny však prinášajú i pozitíva, a to v podobe bezhotovostných platieb. Či už formou SMS-ky alebo aplikácie pomocou platnej karty. A ďalšia dôležitá zmena, práve toto parkovisko na Hviezdoslavovej v sobotu bude bez poplatku práve kvôli vám, aby ste pri návšteve trhoviska mohli komfortne a bezpečne zaparkovať a nakúpiť. Viac podrobností o týchto novinkách nájdete na stránkach Nového mesta nad Váhom. David Svitač, Televízia Pohoda.